plynulý a bezpečný chod vlakov je jedným z rozhodujúcich činiteľov geometrická poloha koľaje. Stav železničného zvršku, geologické zloženie podkladu, hustota prevádzky a rad ďalších faktorov však pôvodnú geometrickú polohu koľaje časom zmení. Preto treba vrátiť koľajám pôvodný tvar, alebo skôr dať im tvar nový, ktorý lepšie vyhovuje modernej železničnej prevádzke. Technický stav trate vyžaduje komplexnú rekonštrukciu železničného zvršku, dostane stredisko železničnej geodézie úlohu. Vypracovať projekt rekonštrukcie, vrátane vytýčenia a zabezpečenia geometrickej polohy koľaje. Vychádza pritom z požiadaviek projektovej úlohy, z údajov technickej dokumentácie a z vlastného zamerania súčasného stavu trate. Pracovný postup si ukážeme v oblúku. Na rovnej trati je to jednoduchšie. Geodet, ktorému je zverená úloha, sa najprv dokonale zoznámi s určeným úsekom trate. Schematicky si zakreslí celkovú situáciu, pričom osobitnú pozornosť venuje prekážkam, ktoré obmedzujú projekčné riešenie. Každý oblúk si geodet rozvrhne na bodové pole, ktorého body bude zameriavať. Ak sa rozhodne pre geodetickú metódu, musí zamerať osový poligón, mnohouholník, ktorého vrcholmi budú body práve označované v osi koľaje. Dĺžky strán poligónu merané na elektrifikovanej trati nevodivým pásmom budú s ohľadom na polomer oblúka asi 30-metrové. Body označujeme v osi koľaje buď klincom v drevenom, alebo krížikom na betónovom podvade. Okrem vzdialenosti medzi jednotlivými bodmi musíme presne zmerať aj priečné profily od bodov v osi koľaje k prekážkam limitujúcim projekčné riešenie. Stožiarom, k hrane násypu, priekope a podobne. Práca geodetov na trati prebieha za plnej prevádzky. Preto majú dobre viditeľné oranžové blúzy a ich bezpečný pohyb v poľadišti stráži poverený pracovník. Premeraní posledného úseku sa pracovníci kvôli kontrole vracajú po oblúku naspäť a každú nameranú vzdialenosť ešte raz premerajú. Výsledky merania si geodet poznamená. Po zmeraní diadok musíme zmerať uhly poligónu, ktoré zmierajú spojnice jednotlivých bodov. Geodet zmeria z každého bodu uhol, ktorý zmierajú spojnice tohto bodu so susednými bodmi. Meranie každého uhla kvôli kontrole hneď opakuje a jeho výsledok si poznamená. Po premeraní všetkých uhlov osového mnohouholníka premeria ešte z krajných bodov celý oblúk uhlovým uzáverom poligónu. Jeho hodnota musí doplniť súčet všetkých doteraz meraných uhlov do 360 stupňov. Výsledkom je presný osový poligón súčasného stavu oblúka určeného úseku trate.
konečnom riešení musí geodet najprv vypočítať pre každý oblúk trate zo zmeraných uhlov a dĺžok súradnice jednotlivých bodov. Ešte nedávno by to veľmi dlho počítal sám pomocou taburiek. Pre kalkulátor s goniometrickými funkciami v elektronickej pamäti a s výpočtovým programom na magnetickej páske je to dnes hračka. Získané ideálne súradnice bodov zodpovedajú požiadavke zvýšiť prevádzkovú rýchlosť a plynulosť chodu, ale geodet ich musí porovnať s možnosťami terénu. Podľa toho výpočet koriguje a získa projekt smerového posunu bodov novej polohy koľaje. Po schválení návrhu službou traťového hospodárstva, ktorá si projekt objednala, musí geodet vytýčiť novú polohu koľaje. Z vybraných bodov vytýčuje pomocou pásma a zamerania signálov body novej osy koľaje. Koľaje sme značili bielou, body novej polohy koľaje značíme červenou farbou. Body medzi drevenými podvalmi označujeme na doštičke, medzi betonovými podvalmi vytyčujeme body špeciálnou laťkou. Po 60 až 80 metroch zmení geodet stanovište a pokračuje, kým nevytýči všetky body novej osy koľaje. Iná používaná metóda merania geometrickej polohy koľaje vychádza z merania vzopecia nad zvolenou základňou. Meranie robíme tetivou v diaľke 20 metrov. Pásmom si rozdelíme vonkajšiu koľajnicu nášho oblúka na pravidelné 10-metrové úseky a označíme ich. Tetivou spojíme postupne vždy dva označené body vzdialené cez jeden bod, ktorého vzdialenosť od tetivy zmeriame presne po napnutí drôtu. Tak premeriame celý oblúk a kvôli kontrole cestou späť meranie opakujeme. Pretože pri tomto spôsobe merania rátame so systematickou chybou, ešte si kvôli kontrole zmeriame vrcholový uhol oblúka. Porovnáme ho s výpočtom, ktorý nám vyšiel z meraných vzopecí, prípadne výpočet skorigujeme. Projekčné riešenie spracuje geodet radšej početne, pretože grafické spracovanie nie je také presné. Z výpočtu novej geometrickej polohy koľaje geodet vyberie súradnice niektorých bodov vhodných na vytýčenie novej polohy koľaje. Po vytýčení smerovej polohy musíme zmerať výšku koľaje. Geodet pritom vychádza z nivelačnej značky a u každého nového bodu osy koľaje presne zmeria výšku temena koľajnice. Z údajov výškového merania si geodet vypočítal nadmorské výšky jednotlivých bodov a zakreslil súčasnú výškovú polohu koľaje. Podľa nej navrhne nové grafické riešenie v pozdĺžnom profile.
novým výpočtom dostane priebeh nivelety vrátane spádov či stúpania a zakružovacích oblúkov lomov nivelity. Konečným výsledkom sú preň údaje o zdvihu každého bodu oproti starej polohe poľaní. Projekt je pripravený. Body novej vytýčenej osy koľaje musíme preniesť mimo koľaje, inak by sme ju predsa nemohli demontovať. Musíme zabezpečiť presnosť stavby, ale nesmieme jej prekážať. Preto vytýčené body preniesieme na zaisťovacie železobetonové značky, ktoré budú mať smerové i výškové zárezy. Každú zaisťovaciu značku osadíme kolmo na osu poľaje a preniesieme na ňu červene vytýčený bod. Podľa merania technickej nivelácie potom označíme výškový zaisťovací zárez. Smerový zárez označíme meraním od novej vytýčenej osy poľaje. Výsledky projekčného riešenia a údaje o zaistení novej geometrickej polohy koľaje spracuje geodet do technického projektu pre komplexnú rekonštrukciu železničného zvršku. A pretože tým práca strediska železničnej geodézie skončila, môže začať vlastná rekonštrukcia trate.